Tento film je venovaný mojej úžasnej mame, Nini Barbare Vale, ktorá bola tiež môj najlepší priateľ, moja učiteľka a môj celý svet. Videl som rodiny, ktoré trpeli kvôli ochoreniam. Ja sám som stratil rodinných príslušníkov kvôli rôznym ochoreniam a moja mama je jednou z nich. Je to pre mňa hrozne ťažké hovoriť o tom a dôvod, prečo robím tento dokument, je moja mama. Nemám bratov, nemám sestry, nemám ani otca, nikdy som ho nepoznal. Moja mama bola môj brat, môj otec, bola môj celý svet a už s nami viac nie je. Mala rakovinu plúc a COPD, čo je vysoký tlak v plúcach, a doktor jej dal sprej na astmu. Aj keď si doktor myslel, že má COPD, namiesto spreja na astmu a liečenia symptómov sa mohol pozrieť na príčinu a liečiť príčinu, nie symptómy. Moja mama videla toto miesto predtým, ako sme ho vybudovali. Stáli sme tu, pozerali sme sa na okolo a povedala: ty to musíš vybudovať. Možno je pozde pre mňa, ale musíš to vybudovať pre ľudí, ktorí sa ešte môžu vyliečiť. Ak je niečo, čo môžem pre ľudí urobiť, povedal som si, že možno je tam iná cesta. A to je to, čo ideme teraz zistiť. Viac ľudí zomrie kvôli chronickým chorobám ako kvôli ostatným príčinám dohromady. Vidíme náraz rakoviny a cukrovky. Teraz nezáleží na tom, či máš 10 rokov alebo 80. Všetky vekové kategórie trpia veľmi vážnymi chorobami. Je to stále viac a viac nebezpečnejšie a ťažšie udržať si obrannú schopnosť. Sme príliš zatoxikovaní, máme toxiny v liekoch, ktoré berieme, v jedle, ktoré jeme, vo vode, ktorú pijeme. Dlhodobé užívanie liekov spôsobuje dlhodobé vedľajšie a nepriaznivé účinky miliónom a miliónom ľudí. Jednoducho nevyhrávame vojnu s chronickými chorobami. Sme v krízovom bode a ak sa niečo nezmení, všetky tieto choroby budú pokračovať a zvyšovať sa. Minulé leto som vyzval dobrovoľníkov zúčastniť sa na unikátnom experimente zdravia. Ahoj Jason, som znovu. Crohnova choroba, to je to, čo mám. Je to hlúpe, že takto plačem. Väčšinu môjho života som chorá a je to veľmi ťažké žiť s tým. Ovplyvňuje to každý jeden aspekt v mojom živote. Tých, ktorých som si vybral, strávia 28 dní iba na čerstvých džúsoch. Môj problém číslo 1 je, že mám koliku. Neberiem žiadne lieky, lebo všetky, ktoré mi predpísali, majú steroidy a zo steroidov som začal mať iné zdravotné problémy. Toto mi iba ukazuje, koľko veľa ľudí užíva lieky, ktoré nefungujú. Jednoducho to nefunguje. Všetky tieto veci nie sú ani trochu naturálne a nemala by ich užívať 26-ročná baba. Je to u mňa na dennom poriadku, keď sa pozriete sem. Toto sú niektoré lieky, ktoré beriem. Vážim 135 kg a nemôžem už viac túto váhu niesť. Veľmi veľa vážnych problémov, s ktorými treba niečo robiť. Mám veľmi dlhý list problémov. Môžem povedať, že som sa necítila dobre 25 rokov. Neviem, či sa to ešte nejak môže zmeniť. Musím vyskúšať, ale v môjom veku. Neviem, či super, že mi bude fungovať, neviem, ale nemôžeme to nevyskúšať. Chcem otestovať moju teóriu, že existuje bezpečnejšia a efektívnejšia cesta, ako vyliečiť chronické choroby. Mám veľkú nadváhu a vyskúšala som všetko, čo som mohla, aby som schudla.
On reprezentuje toľko veľa ľudí. Potrebujem to urobiť pre moje zdravie a pre moje deti. Poslednú vec, ktorú chcem ešte vyskúšať, bude operácia žalúdka. Prosím, vyberte si ma, vyskúšala som už všetko. Dúfam, že výsledok ukáže, že veľa ľudí môže získať späť ich zdravie v krátkom čase, ako je 28 dní. Ak je tam šanca, že tento experiment môže pomôcť aspoň jednému z nich, tak to stálo za to. Nemôžeš pozerať tieto videá a necítiť s nimi. Veľký juice experiment začína. Osem ľudí, 22 chorôb, 28 dní na juice. Sme tu práve dorazili. Sme v strede hôr v Portugalsku, v oáze džúsov, kde nebudú dostávať nič okrem čerstvo odšťavených džúsov počas 28 dní ako súčasť môjho veľkého džúsového experimentu. Volám sa John, mám 29 rokov a mám koliku, čo je vlastne choroba imunity. Som 29-ročný človek, ktorý by mal mať najlepšie roky svojho života. Robí rôzne veci, ale úprimne cítim sa, ako keby som mal 60. Nemôžem robiť normálne veci, alebo skôr nechcem, lebo viem, že ak pôjdem von, budem zle. A to vôbec nie je zábava. Volám sa Estelle, mám 26 rokov a keď som mala 17, zistili mi astmu. Vždy, keď použijem inhalátor, začnem sa dosť triasť. Nevnímam to ako definitívne riešenie alebo nejakú kúru pre mňa. Inhalátor mi pomáha, iba keď sa neviem nadýchnuť, ale nepomôže mi to vyliečiť astmu. Pomôže to prejsť iba dňom, ale nie celým životom. Takže volám sa Betsy, budem mať 52 rokov a mám veľký zoznam problémov. Začalo to s lupienkou pred 23 rokmi a neviem, aké je to cítiť sa dobre. Ak sa ma opýtate dnes, povedala by som, že sa cítim dobre, ale moje dobré neznamená vaše dobre. Pretože môžeš vyzerať zdravo, môžeš chodiť, zvládneš prácu a byť matkou znamená zvládnuť každú prácu. Som Roger, mám 67 rokov a mám spánkové apnoe. Takže musím mať dýchací prístroj v noci. Mám tiež problém so srdcom a najhoršie zo všetkého je lupienka. Viem, že veľa ľudí má oveľa horšie choroby ako mám ja, ale bol som relatívne zdravý a aktívny po celý môj život, bez akékoľvek choroby. Preto ma to hrozne šokovalo a najhoršie na tom je, že nemôžem robiť všetky tie veci, ktoré som si naplánoval. Volám sa Sara, mám 22 rokov a diagnostikovali mi Crohnovú chorobu, keď som mala 10. Môže ovplyvniť hociakú časť tráviaceho traktu, od vrchu až po spodok a bohužiaľ, ja to mám všade. Som veľký optimista a verím, že ovocie a zelenina môžu 100% pomôcť. A ak by to aj nepomohlo, budem zrejme na liekoch po celý svoj život. Volám sa Louis, mám 22 rokov a môjim problémom je moja váha. A k tomu mám ešte aj problémy s chôdzou a podobné veci. Využívam jedlo ako obrovskú deku, ako odmenu, jem keď som šťastný, jem keď som smutný, jem stále. Je to nepríjemné, lebo nechcem byť závislý na jedle. Volám sa Erika, mám 33 a moja váha je môj prvý veľký problém. Nemôžem napríklad bežať za mojimi deťmi kvôli svojej veľkosti. Mali by sme chodiť cez víkendy do parku, ale ja proste nemôžem. Mám dve nádherné deti, ktoré potrebujú ich matku a ja sa cítim ako nemožná.
Volám sa Andrew Morris, mám 51 rokov a trpím pľúcnou sarkoidózou, astmou, chorobou srdca, spánkovým apnoe a cukrovkou. Je to zvláštne pre ľudí pochopiť, že keď idem spať, sníva sa mi o tom, že vstanem a nebudem musieť brať lieky. Pôvodne som plánoval mať iba 6 ľudí, ale potom ako som videl všetky tie videá, nemohol som povedať nie. Takže je ich tu 8, ktorí majú 22 rôznych chorôb a bude to veľmi zaujímavé vidieť, čo sa stane s týmito chorobami a taktiež s nimi po fyzickej a psychickej stránke, keďže budú na Juice 28 dní. Takže ak medicína nedokáže efektívne liečiť týchto ľudí, prečo si myslím, že ja môžem pomôcť? Mám takú teóriu a celé to začína pri rybke. Predstavme si rybku, ktorá žije v prirodzene čistej, na minerály bohatej vode. Pravdepodobne bude žiť život bez chorôb. Ale čo by sa stalo rybke, ak by sme znečistili vodu? Ak by sme naliali napríklad kolu do akvária, alebo nejaké slané čipsy, tučné masné jedlá, ako burger, pizza, čo si myslíte, že sa stane? Všetky žijúce bytosti majú prirodzený filtračný systém, ktorý zvládne určité množstvo skoro všetkého. Ale ak budeme neustále pridávať viac bordelu do vody, telo sa začne vspierať a chuť a rybka začne mať prejavy rôznych chorôb. Môže mať dermatologické problémy, astmu, môže pribrať alebo kašľať, môže mať problémy s pohybom. Akékoľvek symptómy má, sú to jednoducho varovné signály, ktoré hovoria telu, že niečo nie je v poriadku. Takže aká by bola najlepšia cesta vyliečiť rybku? Z medicínskeho pohľadu by sme mali dať rybke tabletku na bolesť hlavy, aby prestala kašľať, alebo ďalší liek, aby sa vedela lepšie hýbať, alebo ešte viac liekov, aby sa zabránilo vedľajším účinkom, ktoré spôsobili tie prvé lieky. To môže liečiť symptómy síce dočasne, ale dokonca aj lieky samotné prispievajú k znečisteniu vody. Takže je viac než jasné, že normálne zmýšľajúca osoba vie, aké je riešenie. Dal by si rybke viac liekov? Jasné, že nie. Odpoveď je úplne ľahká. Ak chceme vyliečiť príčinu symptómov, musíme vyčistiť vodu. Takže to je presne to, čo Super Juicy urobia s našim telom. Inak povedané, vyčistia vodu. Je to tak jednoduché. Všetky chronické choroby sú zapričinené dvoma a iba dvoma problémmi. Toxínmi a nedostatkom. Žijeme vo veľmi znečistenom svete a vo svete, kde jeme jedlo, v ktorom chýbajú vitamíny a živiny. A keď sa tieto dve veci prejavia v našom tele spolu, výsledok je choroba. Musíme sa detoxikovať a dodať telu živiny. Takže by sme sa mali zbaviť toxínov a doplniť vitamíny v našom tele, ak sa chceme vyliečiť. Keď pochopíš príčinu problému, dostaneš odpoveď na liečbu. Vec, ktorá ma dostala k odšťavovaniu, bol fakt, že to všetko dáva veľký zmysel. Bola to pre mňa perfektná cesta, ako dostať živé vitamíny do môjho tela. Pretože dokonca aj dnes stále nemám rád určitú zeleninu. Napríklad vášnivo neznášam brokolicu, budem úprimný. Musíme brať do úvahy, že som bol závislý na nezdravom jedle, miloval som sladkosti. Takže prejsť od tohto k brokolici, moje chuťové poháriky neboli skutočne nadšené. Čítal som knihu, že všetko ovocie a zelenina majú 85% čistej organickej šťavy. A je to iba táto šťava, ktorá vyživuje telo. Takže sú to zabalené živiny v jednom a táto myšlienka sa mi skutočne zapáčila. Pomyslel som si, že ak ich nemôžem jesť, vypijem ich. A budem úprimný, myšlienka, ako pijem brokolicový džús, bola ešte horšia pre moju hlavu, ako myšlienka jesť ju. Ale viete čo? Odšťaviť džús a pridať tam trochu jablka, trochu ananásu, hrušky, zázvoru a vyskúšať rôzne kombinácie, veľmi som sa tešil. Pamätám si to dodnes, ako som zavolal mojej mame. Mami, nikdy neuhádneš, ale práve pijem zeleninu. Musí to byť dobré pre teba. Čerstvé ovocie a zelenina v džuse? Trefa, ako môže byť niečo lepšie?
Je to tak jednoduché. Tieto rastliny obsahujú všetky vitamíny a živiny. Poviem to takto, keď existuje systém, ktorý dostane zeleninu do môjho tela, viem, že to bude fungovať pre všetkých. Som úplne pripravená na cestu. Je to cesta k zdraviu, cesta, ako sa naučiť, čo môžu vitamíny urobiť pre moje telo. Táto príležitosť pre mňa skutočne znamená nový štart, nový život. Trochu sa bojím, celý mesiac je dosť. Ľudia to už vyskúšali, ale ja nie som práve ten typ osoby, ktorý má zvyčajne dostatok motivácie. Keby sme zobrali všetky tie lieky preč, mohol by som žiť normálny život. A to je to, čo by som chcel. Myslím, že sa to stane, takže poďme na to. Je to dobré. Ďakujem. Nie je to až také zlé, ako som čakal. Chutí mi to. Ten pomaranč je odporný. Môžete mi dať viac toho zeleného džusu, prosím? Som na džuse už skoro 2 dní a prekvapivo sa cítim veľmi dobre. Cítim sa celkom dobre. Cítim sa fantasticky. Narodil som sa v júli v 62., ale cítim už teraz, že sa znova narodím a je to moje znovuzrodenie. To je všetko. Ďakujem. Gurmánenie zdravého jedla. Túžim ísť po jedle. Chcem veľa jedla. Chcem jedlo. Chcem iba niečo rýchle. Znie to ako závislosť na heroíne. Počkajte chvíľu, ak superjuicy obsahujú všetky vitamíny, ktoré telo potrebuje, prečo sa Louis cíti ako závislák na heroíne? Jedlo nie je vôbec to, čo im chýba. Dostávajú viac posílých živín ako kedykoľvek predtým. Čo im skutočne chýba, je droga. Je to ako droga a závislosť na ňu. Predstavme si, že veľký potravinový priemysel je ako veverička, predávajú sa oriešky pre druhé veveričky. Chcete predať viac, aby ste mali viac peňazí. V prírode za normálnych okolností zvieratá nejedia, kým nie sú skutočne hladné. Takže môžete predávať oriešky, iba keď sú zákazníci hladní, že? Nie. Všetko, čo potrebujete urobiť, je opražiť oriešky a pridať do nich tieto 3 magické látky. Tuk, sol a cukor.
A teraz sa stane niečo neuveriteľné. Tieto nové pražené, ochutené oriešky sa stanú vysoko návykové. Vytvárajú falošný pocit hladu, tvoje telo viac nie je spokojné, keď ich ješ. Tvoj prirodzený limit nasýtenia je preč. Teraz budú zákazníci kupovať a jesť a skončia ako obézne veveričky. A veľký potravinový priemysel robí to isté nám. Manipulujú s jedlom, tak žijeme stále viac a viac. Veľa jedla je zodpovedného za najväčšiu závislosť v západnej spoločnosti. O tom nie je pochyb. Keď ideme do ktorejkoľvek reštaurácie alebo supermarketu, dostávame mizerné živiny a toxíny. Je to kukurica, soľ, cukor, chemikálie. To je skutočne to, čo ľudia jedia. Plus do toho pridávajú všetky konzervanty a príchute od MSG po farbivá, ako aspartám a taktiež konzervanty. Sú jedni z najhorších, aké môžeme do svojho tela dostať. A my toto všetko jeme denne. Jeme potraviny, ktoré sú chudobné o vitamíny, zo zeleniny a ovocia. A namiesto toho sa prepĺňame potravou, ktorá je vyplutá z továrne, zabalená do nejakej vákuovej krabici a vôbec neobsahuje život. Kde je v nich život? Dnes v skutočnosti vôbec nevieme, čo jeme. Keď jeme jednu vec, ktorá obsahuje ďalších 20 vecí. Povedzme, fast food hamburger je vyrobený z 50% geneticky modifikovanej kukurice a ďalších 50% pochádza zo stovák rôznych kráv. Musíme sa opýtať sami seba, čo skutočne jeme v dnešnej dobe. Prvá vec, ktorá je zlá, je, že jedlo, ktoré jedli predtým, ako sem prišli, ich v skutočnosti vôbec nenasytilo. Väčšina ľudí je obézna a podvyživená zároveň, takže sú neustále hladní, pretože ich bunky hľadujú. Keď si predstavíme niekoho veľkého alebo obrovského, ako hľaduje, je to irónia, ktorá sa skutočne deje. Keby som pokračovala na ceste, ktorou som šla a jedla by som naďalej všetok ten bordel, potrebovala som proste pochopiť, aký je rafinovaný cukor v jedle návykový. Tento týždeň som vôbec nebola hladná, mala som bolesti hlavy, ktoré sa stratili už na začiatku a môžem úprimne povedať, že vôbec nemám hlad. Predtým, keď som šla napríklad do mojej obľúbenej čínskej reštaurácie, najedla som sa a v čase, keď som sa vracala domov, som bola znovu hladná. Pretože to v skutočnosti nenapĺňalo moje telo tak, ako malo. Na chvíľu ho nasýtilo, ale potom telo zistilo, že potrebuje vitamíny a živiny a preto bolo znovu hladné. Štýl pohodlia a okamžitého uspokojenia je obrovský, takže veľa spoločností sa snaží iba o to okamžité uspokojenie zákazníka. Je investovaných veľa peňazí do výskumu, ktorý zistí, ako oklamať tvoje chuťové bunky a taktiež je veľa peňazí vo výskume, ako najlepšie predať jedlo. Takže sa v podstate stávame závislými na umelom jedle, na imitácii jedla. Sú zabalené a predávané rôznych druhov balenia, ktoré niekedy vyzerajú ešte zdravšie ako skutočné živiny, ale nie je to ani zďaleka tak. A naše chuťové bunky nám povedia, takže to musí byť pre teba dobré, lebo to chutí a vyzerá dobre. Ale ono to má iba tvar niečoho dobrého. V skutočnosti to dobré vôbec nie je, práve naopak, je to veľmi zlé. A v potravinovom priemysle to je miliónový a biliónový biznis. Vedia, ako nás oklamať. Všetko, na čom je napísané 100% odtučnené, je naložené rafinovaným cukrom a všetko, kde je napísané bez cukru, má plno farbív a umelých sladidiel. Ak chcete vedieť, prečo sú obézni ľudia stále hladní, je to kvôli umelým sladidlám a príchutiam. Napríklad MSG samo o sebe vôbec nechutí dobre, ale spôsobuje závislosť na jedle a vytvára v tele pocit, že chceš jesť viac a viac, čo je fantastické pre potravinový priemysel. Pretože budeme jesť a chcieť viac a oni viac predajú. Perfektné pre nich, ale hrozné pre nás. Každý chce dnes hovoriť o jedle. Cheeseburger, čipsy, čínsky bufet, údená šunka, zmrzlina, cestoviny, maslo, veľký tanier rebierok z barbecue, chcem syrovo-šunkový toast, hranolky, milujem hranolky, jablková štrúdla.
Nie s normálnym syrom, ale s takým mäkkým. Cestovný šalát, čokoláda, šunka, chlieb, kaša, steak. Steak. Nechcem o tom ani hovoriť, lebo sa začnem vrácať k týmto myšlienkam na jedlo v čase, keď som na ne už prestal úplne myslieť. Keby som povedal napríklad, že banán spôsobuje obezitu, srdcové problémy, exém, psoriázu, vysoký tlak a všetko, čo potrebuješ urobiť je prestať jesť banány, prestal by si jesť banány, bolo by to jednoduché, aj keby si ich miloval. Ale keby som povedal niekomu, prestaň jesť rafinovaný cukor, rafinovaný tuk, čokoládu alebo nepí alkohol alebo kávu, je tam emocionálne pripútanie. A závislosť podľa mňa nastáva vtedy, keď myšlienka, že by si to nemal už nikdy skúsiť, ťa naplní obrovským strachom. A ak áno, si závislý. Ak nie, nie si. Zvyčajne zjem pár čokoládových tyčiniek, keď mám problémy alebo sa cítim neisto. A čeliť niečomu takto priamo je veľmi ťažké. Ale cítim, že je to niečo, čo musím urobiť, aby som sa mohol posunúť v mojom živote. Za posledných 20 rokov som jedol čokolády, čipsy, kolu, všetky tieto zlé veci a myslím, že je čas zaobchádzať s mojim telom s rešpektom, ktorý som už mal mať všetky tie roky predtým. Cena za to okamžité uspokojenie jedlom je, že sa stávame čoraz viac a viac obeznými, chorými a trpíme dôsledkami týchto chorôb životného štýlu, nedostatku vitamínov a jedením toxínov. Začínajú sa objavovať nové choroby ako vulgaris, akné, sklerodermia, lupienka. Vidíme vzrastajúcu Alzheimerovú chorobu, rakovinu, cukrovku. Vzrastá počet obéznych ľudí a práve teraz sme v kritickom bode. A ak sa niečo nezmení, všetky tieto choroby budú vzrastať. Nebol by som si pomyslel, že sa človek môže cítiť tak dobre jedením zeleniny a ovocia. A taktiež, že sa môže cítiť zle. Ja nemyslím tým zeleninu a ovocie, ale tie toxíny, ktoré sa vyplavujú z tela von. A áno, fakt som ich zo seba zmil. Bola som na trenažeri 5 minút a začala som cítiť malý tlak na hrudi, ale nebolo to vôbec také ako kedysi, keď som vôbec nemohla dýchať. Nadýchla som sa z inhalátora 5 krát a bežala som ďalších 5 minút, čo je neuveriteľné. Lebo dnes je 5. deň na džuse a toto je výsledok. Keď som sem prišla, zistila som, že pár liekov, ktoré som si chcela zobrať, som zabudla doma. Tak som sa hneď spojila s mojou doktorkou a bola trochu nervózna a povedala, že keďže som na takom mieste, ako je toto, nemusím sa až tak obávať. Možno to bol osud, lebo už predtým som sa snažila vysadiť lieky a myslím, že toto je pre mňa perfektné. A toto je moja dýchacia mašinka, ktorá dodáva kyslík. Musím s tým spať, je to ako moja druhá polovička a tým pádom moja manželka spí niekde inde. Takže toto je moja dýchacia pumpa. Tlačí vzduch, teda kyslík a tým pádom môžem dýchať, keď spím. Takže idem do postele.
Som na džuse 5. deň, ale úprimne zápasím posledné dni. Moja kolika sa nejak nevie ukľudniť. Mám bolesti brucha, krče a hnačku. Chodím na záchod tak 10 krát za deň a je to dosť bolestivé. Vyzerá to tak, že je to horšie ako lepšie. Pre mňa znamenie, že by to malo byť lepšie, znamená, že sa budem cítiť lepšie a nie, že budem mať bolesti brucha. Liečia ma na koliku už vyše 6 rokov, pretože liečba, ktorú mi ponúkli, nefunguje. Nezvyknem plakať, ale je to pre mňa veľmi citlivá záležitosť. Nechcem ísť ešte domov, ale keby mi niekto ponúkol, že môžem ísť, asi by som išiel. Neskôr by som sa chcel opýtať, či viete, že keď ošťavíte jablko, dostanete jablkový džús. Ale predtým, ako si to skúsime, sme zvyknutí kúpať si všetko v krabiciach, sme zvyknutí na to, že jablkový džús vyzerá takto, ako moč. A čo chcem, aby sme pochopili, je, že tu mám 2 jablkové džúsy a sami môžete vidieť rozdiel. Toto je živý džús. Vidíte tú bohatú pénu na vrchu? Keď lieky nefungujú. Čo si myslím o Andym? Má 2 kufre, jeden s oblečením a druhý plný liekov. Takže tu sú moje tabletky. Som tu 4 týždne a musel som si ich priniesť za kufor kvôli množstvu, ktoré musím brať. Dúfam, že táto cesta mi pomôže zbaviť sa polovici alebo dokonca všetkého tohto a nemôžem sa toho dočkať. Beriem tiež steroidy a je to strašidelné, ako rýchlo dokáže človek pribrať zo steroidov. Beriem ich 13 rokov a fakt by som nerád videl moje vnútro, keďže už zovňašok je dosť zlý. A ak by sa mi podarilo zbaviť steroidov, bol by to splnený sen. Vec, ktorá ma motivovala urobiť tento experiment s džúsmi, bola moje vlastné zdravie. Je ťažké predstaviť si to teraz, ale bol som pokrytý od hlavy až po päty hroznou dermatologickou chorobou, zvanou psoriáza. Je to choroba, kedy sa koža regeneruje príliš rýchlo, 4-krát rýchlejšie, ako by sa mala a vytvára šupiny, ktoré sa lúpu. Mal som tiež exém, sennú nádchu, nielen takú slabú, ale bol som na tom tak zle, že som nemohol vychádzať z domu každé jedno leto. Čo asi najviac ovplyvňovalo môj život, bola astma. Mal som fakt zlú astmu a na astmu mi dali zvyčajné veci, ako je inhalátor, steroidové lieky a nik sa nechcel pozrieť na to, čo by mohol zapríčiňovať tieto moje choroby. Chceli iba liečiť symptómy. Chronické choroby iba potláčame a neliečíme ich. A vyzerá to tak, že ich ani nechceme liečiť. Všetko, čo robíme, je, že ich potláčame, snažíme sa znižiť cholesterol, cukor v krvi, zmierniť bolesť, snažíme sa iba podávať lieky na potláčanie. Ale nie je tam snaha o liečenie podstaty chorôb. Toto je injekcia, ktorú beriem na moju chorobu. A vedľajší efekt je ten, že moje telo je otvorené akémukoľvek vírusu. Dá sa povedať, že všetkému, s čím prídem do kontaktu. Preto som bola hospitalizovaná tento rok 3-krát. Mala som vírus na srdci, môj srdcový tep klesol veľmi nízko a doktori nevedeli, čo sa deje. Vyzerala som síce dosť fit, ale Ali has a resting heart rate of 32 beats per minute. I was like, I don't think that's me. I think there might be something wrong. So
This is what I Takže toto je injekcia, ktorú používam každé 2 týždne a rada by som sa vrátila do čias, keď som musela zobrať iba jednu za mesiac. Samozrejme, že by som sa ich chcela zbaviť na dobro, ale potešilo by ma aj zredukovanie na polovicu. I'm just expecting. I'd love to be able to just delay having to take it. So. Lieky, ako ich poznáme, neliečia nič a nenapravia nič. A okrem toho sú lieky toxín. A zvyčajne to naruší nejaký prirodzený proces v tele. Ani jedna jediná osoba sa nedá vyliečiť tabletkami, či už je to cukrovka, srdcovo-cievne choroby alebo obezita. Všetky tie peniaze, ktoré vrážame do technológií, do výskumov na lieky, nikdy nevyliečia chronické choroby. Vo farmaceutickom priemysle dávajú jednoduché riešenie. Tu je tabletka, vezmite si ju a všetko je OK. Nemusíte sa obávať a starať o nič iné. Tým, že si myslia, že ich to ochráni, sa prestanú pozerať na veci, ktoré ich chorobu skutočne spôsobujú. Ak sa obávaš vysokého cholesterolu alebo srdcovo-cievnej príhody, opýtaj sa svojho lekára na Lipintol. Lipintol je overený liek na predpis, ktorý pomáha v prevencii proti infarktu a srdcovým príhodám. Lipintol nie je pre každého a nemali by ste ho brať, ak máte problém s pečienkou. Váš doktor môže jednoducho skontrolovať vašu pečeň odobratím vzorky krvi. Ak sa nachádzate v USA a pustíte si televíziu, je tam veľa reklamy na lieky. Tieto reklamy sú plné toho, ako ľuďom pomôžu vyriešiť ich problémy, ale ľudia majú veľa problémov. Niektorí ľudia môžu mať alergickú reakciu na Lipintol. Pre niekoho môže byť životu nebezpečný. Skontaktujte svojho lekára hneď, ak máte alergickú reakciu, opuch pier, jazyku alebo krku, alebo ak máte zhoršené dýchanie. Najrozšírenejšie vedľajšie efekty sú bolesti hlavy, krvácanie z nosa, strata pamäti, nespavosť, nočné mory a zvýšený risk cukrovky. Ak by sme skúsili predať hocičo na tejto planéte, čo má vedľajšie účinky spôsobujúce rakovinu, smrť, poškodenie pečene, pľúc alebo obličiek, logicky by sme to nemohli predávať. Ale oni to reklamujú celý čas a verejnosť to kupuje. Jediné, čo ich zaujíma, je zmiernenie symptómov. Chceme rýchle riešenie na naše problémy a farmaceutický priemysel nám slúbil, že má pre nás takéto rýchle riešenie. Lenže nehovoria skutočnú cenu za to riešenie. Takže ich dopujú a majú vedľajšie účinky. Musím si vziať okuliare, lebo písmo je veľmi malé. Wow. Toto je neuveriteľné. Vedľajšie efekty, rakovina, kardiovaskulárne problémy, rakovina prsníka, demencia. Wow. Strata pamäti znovu. Toto ju spôsobuje, aj toto ju spôsobuje. Problémy s dýchaním, kašeľ, sucho v ústach, bolesti brucha, slabá odolnosť voči infekciám, zmetenosť, obmedzené dýchanie. Toto je plné vedľajších účinkov. Zvracanie, priberanie, cítiť sa chorý alebo zvracať. Bolesť hrude, vykašľávanie krvi. Môžete cítiť, vidieť alebo počuť veci, ktoré neexistujú. Slepota? Horúčka, bolesť hlavy, bronchitída, ťažkosti s hovorením, šok, zvýšený tlak v lebke, ktorý môže spôsobiť bolesť očí, zmeny videnia, triažka, nervozita, vyrážky, strata kontroly, vypadávanie vlasov a abnormálne myšlienky. Symptómy TB, bolesti hlavy, zápal plúc, šedý zákal, trombóza, nepravidelný tep srdca, depresia spojená s myšlienkami na samovraždu, psychóza, osteoporóza, zvonenie v ušiach, zhoršenie iných chorôb, strata vedomia, cítiť sa závislý na tomto produkte. Smrť? Smrť. Ak sa to udeje, prosím, kontaktujte svojho lekára.
Takže ak zomriem, poviem to môjmu doktorovi. Smrť je vedľajší účinok. Teraz ťa chcem ubezpečiť, že nehovorím, že na svete nie je miesto pre medicínu, pretože je. Nie som úplne proti medicíne. Keď napríklad havaruješ a máš zlomenú nohu, je jasné, že nejaké čári mári a džús vyliatý na tvoju nohu nie je prvá vec, ktorú budeš potrebovať. Ale budeš musieť ísť do nemocnice, kde ťa ošetria. A až potom môžeš chcieť džús alebo nejakú inú terapiu podporiť proces hojenia. Pointa je v tom, že potrebuješ dosiahnuť ten správny balans. Keby som mal chronickú chorobu, ktorá je zapričinená tým, ako jem, ako žijem, ako reagujem na stres a toxíny v mojom okolí, musím s tým urobiť niečo iné, ako ísť po tabletky. Potrebujeme upraviť tieto príčiny a najlepší spôsob, ako ich upraviť, je zdravá strava a zdravý životný štýl. Z dlhodobého hľadiska na choroby by sme mali ľudí zbaviť liekov a začať liečiť pacientov. Myslím, že bod, kedy sa to vo mne zlomilo, bol vtedy, keď som sa chcel zbaviť liekov a celej farmaceutickej spoločnosti. Dávali mi liečbu za liečbou a vôbec to nepomáhalo, nič sa nezlepšovalo. Úplný zlom prišiel, keď mi doktor odporučil na moju psoriázu uholný dech. Uholný dech to znie ako horúce, niečo horúce, s čím robia cesty. A on vraví, áno, to je presne to. Počkaj, to chcete dať na moju kožu? Áno, dáme ti to na kožu, zavežeme ťa celého do bandáží a na 6 týždňov budeš v nemocnici. V tom momente som si pomyslel, musí existovať nejaká iná cesta. Doteraz som nikdy nečítal tieto brožúry. Viem, že to je pre ľudí, aby sa dozvedeli veci, ale toto sú hrozné brožúry. Teraz, keď ich čítam a všetky tie vedľajšie efekty, a toto mi hrozí dennodenne. Je to príšerné. Teraz skutočne viem, čo beriem. Včera som bola trochu unavená, ale dnes sa cítim úplne vo forme. Milujem byť pri jazere, je to tu nádherné a kľudné. Málo kto sem chodí a keď sa niečo bolí, myslím, že je to najlepšie, čo môžeš urobiť, byť chvíľu sám so sebou. Na zdravie. Mám dvojitú skoliózu, takže som mala vždy problém s mojou chrbticou. A je to pre mňa veľmi emotívne, pretože som dokázala veci, o ktorých som si myslela, že ich nikdy nedokážem. Aj napriek tomu, že mám za sebou operácie chrbtice, operáciu ramien, bolo to úžasné. Vyzerá to tak, že moje telo sa fakt hojí. Nemôžem sa dočkať ďalšieho cvičenia. Pravdepodobne budem znovu plakať. Stále bojujem, je to ako na husenkovej dráhe a cítim, že by som mal byť už na som trochu lepšie ako som a je to pre mňa fakt ťažké. OK, takže Johnová kolika sa nejak zlepšuje, ako som predpokladal. Takže ako súčasť džúsového experimentu mu pridám jeden extra džús, aby sme videli, či to niečo zmení. Je to na základe štúdia, ktoré som videl o kapustovom džúse a kolike.
John je teraz dosť skeptický, či to vôbec bude fungovať. Nechce to veľmi vypiť, lebo kapustový džús nie je najchutnejší džús na svete, ale zmiešame to trochu s jablkovou šťavou. Nevidím to veľmi optimisticky, ale nemôže to urobiť nič zlého, takže bude zaujímavé sledovať, či to nejak pomôže. Vyzerá to ako pivo, ktoré má príliš veľa peny na vrchu. Nejak tá pena nechce odísť. Myslím, že nemám na výber a musím to skúsiť. Asi si zoberiem slámku, je tu veľa peny, alebo to dám to radšej na bok. Nie je to až také zlé, ako som si myslel. Fakt to nie je až také zlé. A je to tu, vypil som to. Malá podpora od ostatných. Mám rád kapustu v šaláte, takže nevidím v tom žiadny problém. Je to skvelé. Bolo to prekvapenie. Celá táto cesta je plná prekvapení. A jedno z nich je aj to, že som si nikdy nemyslela, že budem piť kapustu. Tekuté inžinierstvo nášho tela. Mechanizmus, ktorý stojí za všetkými chronickými chorobami, je zápal. Zápal je reakcia na poranenie, toxíny spôsobujú poranenia a poranenia vytvárajú zápal. Ak sa pozrieme, prečo tomu tak je a čo sme urobili inak, zistíme, že na vine sú veci, ktoré dnes jeme. Vzdali sme sa skutočného jedla, pretože všetko je dnes spracované. Už nejeme jablka, ale jeme radšej jablkové pyré, ktoré je plné cukru, konzervantov a iných vecí, ktoré sú toxické. A podľa môjho názoru zmena životosprávy týmto spôsobom je príčina väčšiny chronických chorôb. Konzumáciou tejto modernej strávy zhromažďujeme toxíny v našom tele a zhromažďovaním toxínov vytvárame veľkú náchylnosť tela na choroby. A to kedy a ako rýchlo sa daná choroba prejaví, záleží už iba od našej genetickej predispozície, od toho, kde sme geneticky najslabší. Choroby sú prejavom rovnakej veci a riešením je vždy zlepšenie kvality živín v našom jedle, detox a zbavenie sa stresu. Je to viac ako logické, že ak je väčšina týchto chorôb spôsobených životosprávou a životným štýlom, jednoduchá odpoveď je zmena životosprávy a tohto štýlu. A jednoducho sa to zlepší. Odkedy som tu, nemala som žiadne príznaky, čo je neuveriteľné. Som unesená. Prišla som sem s liekmi, ktoré mi doktor dal v prípade, že by sa niečo vyskytlo a zvykla som to brať raz za mesiac, pretože som bola od toho dosť závislá. A zvyčajne pár dní po injekcii som bývala veľmi chorá. Takže som vedela, že je znovu čas na ďalšiu. Ale odkedy som tu, nepotrebovala som injekciu, takže zajtra bude presne týždeň od poslednej a stále žiadne symptómy. Takže ide to veľmi dobre. Existuje iba jedno miesto, kde by sme sa mali všetci pozerať, ak chceme byť dlhodobo zdraví. Je to rovnaké miesto, kde hľadajú divoké zvieratá svoje živiny a vitamíny. Je to príroda. My sme jediné tvory, ktoré svoje jedlo varia. Nikdy neuvidíte gorilu, ako grilluje. Je to divná predstava. Ak by sme boli na ostrove, našli by sme ovocie, zeleninu, orechy, semená a bielkoviny a naše telo tomu rozumie. Môže jesť všetko toto a bude neskutočne zdravé. Ale keď začneme miešať do toho druhé veci, ktoré spôsobia hormonálny a chemický chaos v našom tele, naše telo zrazu nevie, čo s tým má robiť.
Ak sa vrátime späť k tomu, že začneme jesť skutočné jedlo a skutočné veci, ktoré vyrastli na zemi, namiesto tých, ktoré boli vyrobené v továrni, máme oveľa lepšiu šancu vyhnúť sa všetkým tým toxínom a lepšiu šancu vyhnúť sa dôsledkom zápalu. Mali by sme odšťavovať, pretože veľa ľudí má problémy s tráviacím traktom. A trávenie je problém kvôli životospráve, ktorý máme. Tieto úžasné juicy idú rovno do nášho tráviaceho traktu a tieto živiny sa vstrebávajú rovno do nášho systému. Začnú pracovať hneď do 20-30 minút. Nakrmia naše telo, omladia, dodajú nám energiu, život do nášho tela. Už len kvôli tomuto by sme mali odšťavovať. Myslím, že odšťavovanie je perfektný opak dnešného moderného nezdravého štýlu. Je to presný opak burgeru v McDonalde, presný opak nejaké čokoládové tyčinky alebo nejakého fast foodového bordelu, ktorý jeme. Sme to, čo jeme a je to veľmi pravdivé. Jeme veci, ktoré sú vyschnuté, ktoré neobsahujú vitamíny a tým pádom začíname vyzerať a cítiť sa dehydratovaní a bez živín. Ale keď si dáme veci, ako napríklad čerstvo odšťavený džús, kde je neskutočné množstvo vitamínov, živín, hydratujeme tým telo. Začneme vyzerať mladšie, sviežo, začneme cítiť oveľa viac energie, začneme cítiť vášeň a význam života, pretože sa budeme cítiť oveľa lepšie. Džúsy sú zásadité a preto pomáhajú detoxikovať telo, čo je veľmi podstatné, ak chcete chudnúť. Pomáhajú zredukovať zápaly a je to najlepšia cesta, ako získať energiu a vitalitu. Začnite sa cítiť ako nový človek. Začnite cítiť veľké pokroky, ktoré ste necítili už možno celú večnosť. Prechádzal som sa v mojich šortkách a zistil som, že ich môžem otáčať, aj keď si zapnem gombík. Asi si budem musieť zmeniť šatník. Nie, že by som to predtým nikdy neurobil, ale asi si budem toho musieť kúpiť viac. Je to nádherný pocit. Je to skutočne skvelé. Viem, že som na dobrej ceste. Je to fantastické. Mám nejaké miesto. Bol som nadšený džúsom, keď som videl, ako sa všetko čistí. Moja koža sa začala zlepšovať, moja astma sa stratila v priebehu mesiaca. To je moja osobná skúsenosť, ale do mesiaca. Po všetkom tom trápení s ňou dlhé roky a roky. Mal som ju v podstate od 8 rokov a moja senná nádcha a exém sa stratili, čo som si myslel, že vôbec nie je možné. Bol som ohromený z celej veci. Kto by nebol. A dal som sa na misiu odšťaviť svet. Napísal som knihu, začal som ju rozdávať všetkým okolo, koho som poznal a vravel som, musíte vyskúšať odšťavovanie. Každý na mňa pozeral, ako keby som mal 10 hlav. Nikto vtedy veľmi nepočul o odšťavovaní, ale neskôr som začal dostávať maily a listy od ľudí z celého sveta. Jedna osoba povedala, skúsil som odšťavovanie na 7 dní, čo si mi odporúčila, moja koža sa začala zlepšovať, alebo moja energia sa začala zvyšovať. A začalo to byť jasné, že každý jeden spoločný element, stav alebo choroba sa začali zlepšovať. Úprimne verím, že čerstvo odšťavený džús má potenciál pomôcť miliónom ľudí na celom svete. Najdôležitejšia vec, ktorá sa stane, keď vypiješ džús, je, že sa ti dostanú živiny priamo do buniek. Pretože vypiť džús znamená okamžité vstrebanie hodnotných živín do tela. Viem, čo sa stane, keď tento dokument odvysielame. Začnú otázky typu, odkiaľ získajú bielkoviny, kalcium. Najskôr sa poďme na to pozrieť logicky. Keď si zoberieme niekoho ako Andy napríklad, ktorý trpí toľkými chorobami, plus je mimoriadne obézny, a niekto sa ma opýta, odkiaľ bude mať kalcium, ak by bol toto jeho jediný problém, bral by ho celý život. A iróniou je, že keď sa ľudia dajú na odšťavovanie, začnú panikáriť, že budú mať nedostatok živín. Keby som nebol tu a nepil by som džúsy, toto by som nikdy nedokázal. Je to ako keby som vošiel cez dvere a duša Andrew Morrisa by prešla dnu a moje telo ostalo za dverami. Chcel by som, aby zobrali moje lieky na týždeň odo mňa preč a ja budem zatiaľ iba na džúsoch. A potom mi môžu povedať, čo si o tom myslia. To je všetko, čo by som k tomu chcel povedať.
Ošťavovať džús je fantastické. Dáva mi to veľa energie, nutí ma to myslieť, ako budem jedávať, keď skončím týchto 28 dní. A pretože som už dlho bez toho zlého jedla, všetko, po čom moje telo túži, je iba to dobré jedlo. Čo je fantastické. Nájdu sa ľudia, ktorí budú tvrdiť, že keď začnú znovu jesť normálne jedlo, opäť priberú všetku tú váhu naspäť a budú znovu chorí. Ale to záleží na tom, čo považujeme za normálne. Musíme brať na vedomie, že z ich normálnej životosprávy ochoreli a enormne pribrali. Takže máme celých 28 dní, kde dúfajme uvidíme obrovský pokrok. A keď odídu a ak sa vrátia do ich starej normálnej životosprávy, je jasné, že sa vrátia tam, kde boli, alebo ešte horšie, pretože šli veľmi zlou cestou. Keď sme sa rozprávali o zmene životného štýlu a čo budeme jesť, hovorili sme skutočne o veľmi zdravom jedle, ako šalát, strukoviny, rýža, avokádo a všetky tie úžasné veci. Veľa ľudí si myslí, že sme tu a že nemôžeme jesť jedlo a budeme túžiť po čokoláde, po hranolkách, ale nie je to tak. Myslím, že je to preto, lebo naše telo dostáva všetky živiny, ktoré potrebuje. Takže všetko, po čom túži, sú hodnotné zdravé veci a nie ten bordel. Už nie si viac v tom nezdravom kolobehu. Takže sme hovorili o fantastickej zmene životosprávy a o veľmi zdravých receptoch. Keď sa vrátia a začnú jesť normálne, na čo by sa mali pozrieť? Na štítku? Na štítku? Ak nájdete akýkoľvek jedlo so štítkom, to je možno ten problém. Čokoľvek budete jesť, musíte sa opýtať sami seba túto jednoduchú otázku. Je to jedlo bez zásahu človeka? Inak povedané, koľko ľudí muselo zasiahnuť tohto kúska jedla predtým, ako ku mne prišlo? Takže cítim sa veľmi dobre posledné dni. Všetko vyzerá tak, že to začalo fungovať. Za posledné 4 dní som bol iba 3-krát na toalete, čo je pre mňa neskutočné. Vyzerá to tak, že všetko sa začalo zlepšovať a cítim sa oveľa lepšie. Ľudia mi dokonca vravia, že to, ako sedím, ako sa správam, ako vyzerám, a fakt sa cítim lepšie, šťastnejší a cítim, že všetko začína pracovať ako má. Rád by som povedal, že kolika sa začína liečiť a ja som vážne veľmi šťastný. Predtým, ako sme šli na schody, som sa raz nadýchla z inhalátora pre istotu a robím to tak teraz stále predtým, ako idem behať. Je to studené? Nie, je to vynikajúce. Jasne, vyzerá to mrazivo. Poďme, bratku. Á, je to studené. Videl som rybu. Cítim sa zvláštne, lebo som ešte nikdy nebol v jazere až dodnes. Cítim sa vynikajúco. Je to strašidelné, lebo sú tu všade ryby a všelijaké tie veci. Ideš to preplávať? Ideš preplávať na druhú stranu? Ak ma neprejde nejaká loď.
Chcem si skočiť ešte raz. Práve som si otrhol a odšťavil organický pomaranč zo stromu a tuto je výsledok. A už som z neho vypil polovicu. Je to úplne fajnové a nepodobá sa to ani zďaleka pomarančovému džúsu, aký si kupujeme v obchode. To viem s určitosťou. Mal som veľa dobrých a zlých momentov a po väčšine tých dobrých, ktoré vymazali tie zlé a proste cítim sa oveľa lepšie. Ako vidím budúcnosť? Bez inhalátora možno a s určitosťou bio. Všetko sa kompletne zmení, keď dorazím domov. Nie je šanca, že sa vrátim k tomu, čo bolo predtým. To sa určite nestane. Všetci budeme zdraví, budeme chodiť na prechádzky, budeme robiť veci spolu ako rodina, nie ako predtým, keď som ja ostala doma a môj partner šiel s deťmi von. Teraz budeme robiť všetko spolu a budem si konečne užívať svoj život. Desaťkilometrová chôdza. Cítim sa veľmi dobre. Na začiatku som nevládala dýchať, ale ako som ďalej šla, cítila som sa prekvapivo lepšie. Som ohromená s môjim pokrokom. Mám doma bežiaci pás a občas trochu chráčam, ale nikdy som nebola schopná urobiť toto. Cítim sa fantasticky. Vôbec nie som až taký zadýchaný. Chceli sme si užiť túto prechádzku tak s ľahkosťou ako kamošky. Nechceli sme sa nejak náhliť alebo pretekať. Za chvíľu pôjdeme domov, takže sme si to chceli fakt vychutnať, každý jeden moment strávený tu. Nedokázal som predtým prejsť 50 metrov a práve som dokončil 10 kilometrov. Pár týždňov predtým, ako som sem prišiel, som nerobil nič, lebo som nedokázal chodiť veľmi ďaleko. A teraz som z toho von. Je to neskutočný pocit. Povedal som vám, že budem unavený, keď to dokončím a fakt dosť som unavený a vyčerpaný. Ale rád by som si to zopakoval znovu. Tvoje zdravie je v tvojich rukách. Je to veľmi zvláštne, že sme v 21. storočí medicíny a stále nazývame alternatívnou medicínou všetko okrem liekov. Každý dobrý doktor vie, ako môžu lieky ublížiť, takže by sme mali skúsiť medicínu na rastlinnej báze ako prvú a ak by to nezabralo, mali by sme hľadať alternatívu. A tou alternatívou v tomto prípade by mali byť lieky, nemalo by to byť naopak.
medical drugs. It shouldn't be the other way around. Keď sa chceme starať o svoje zdravie, my sme tí, ktorí máme silu to urobiť. My sme tí, ktorí poznáme svoje telo najlepšie ako ktokoľvek iný. Zdravý životný štýl prichádza, keď sa skutočne začneme o seba starať. O svoje mentálne, emocionálne a fyzické zdravie. Ak dodávame živiny našej obrany schopnosti, ak vyživujeme celý náš systém a imunitný systém, svoje mozgové bunky a telo je zbavené toxínov, kedy sa môžeš cítiť lepšie? Keď sa pozrieme, že jedlo, ktoré jeme, skutočne vytvára život, ktorý žijeme, všetko sa zmení. Odštavujte každý deň. Toto sa musí stať vašim životným štýlom, lebo iba vtedy zistíte, ako sa vám zmení život. Toto je štartovacia čiara zdravia. Začnite odšťavovať denne. Nikdy to neoľutujete. Je to najlepšia možná cesta, ako nasytiť stovky miliónov vnútorných buniek. Je to jedinečný spôsob. Neexistuje nič iné, čo by to prekonalo. Nikdy sa nedozvieš, ako skvelo sa budeš cítiť, kým to nevyskúšaš. Jeden z hlavných dôvodov, prečo som urobil tento dokument, bola situácia mojej mamy. Ale nehovorím ani náhodou, že toto je nejaká liečba na rakovinu. Všetko, čo tým chcem povedať je, že toto je liečba na všetko. A silne verím v to, že spôsob, akým sa snažíme liečiť choroby v dnešnej dobe, je skutočne úplne zlý. Verím, že ak urobíme iba dve jednoduché veci, odstránime toxiny a bordel z nášho tela, a doplníme nedostatok živín, naše telo sa vylieči samo. You simply remove the toxicity coming in, the rubbish, and replace the deficiencies, and the body just heals itself. Áno, správne, je tu 28. deň. Deň 28. Wow. 28. deň. Bola som 28 dní na džuse a zvládla som to. Deň 28. Neskutočné. Cítim sa na vrchole sveta. Cítim sa super, cítim sa fantasticky. Stále sa cítim skvelo a som schopný robiť oveľa viac vecí, ako som mohol doteraz. Som veľmi spokojný so sebou. Výsledok z tohto experimentu ma úplne ohromil a budem odšťavovať po zvyšok svojho života. Tieto 4 týždne zmenili zvyšok môjho života. To musím fakt povedať, bez toho, že by mi za to niekto platil. Vidím veci, ktoré som vždy chcela robiť a cítim, že ich teraz môžem naozaj robiť. Strašne mi chýbajú moje deti, ale dostanú šťastnejšiu a zdravšiu mamu. Iba za 4 týždne. To je šialené. Keď prídem domov, fakt neviem, čo budem jesť. Bol som na džúse 28 dní a cítim sa skvelo. 28 dní. 1 mesiac, 4 týždne. Nejedol som nič okrem džúsov. Nemal som, ako sa to vyslovuje, ale nevadí, nechám to tak. Veľmi sa teším na budúcnosť, veľmi. Tento muž mi dal budúcnosť. Bola som skutočne prekvapená váhou. Schudla som 17 kg. Toto bola moja posledná šanca, inak by som sa dala na operáciu žalúdka. Toto je to, čo som potrebovala a teraz idem domov a s tým, že presne viem, čo budem robiť. Bola to jedna z najlepších skúseností v mojom živote. Nemyslela som si, že týmto získam toľko veľa, ako som získala. Bolo to úžasné.
Som jedna z tých šťastlivcov, ktorí mali možnosť získať skúsenosti a vedomosti z tohto 28-dňového experimentu. A teraz presne viem, čo mám doma robiť. Mala som vysoký cholesterol 15 rokov. To bola jedna z mojich najväčších obáv a taktiež cukrovka. A teraz je všetko v normále, aj môj tlak. A to, že som schudla 9 kg je obrovské plus. Prišla som sem s bolestiami spodnej chrbtice, bolestiami obličiek, bolestiami bedrových kĺbov, ktoré som mala strašne dlhý čas. Takisto bolesti krku a ramien. A vraz týchto bolestí sa stratili už v prvom týždni a všetky ostatné sú tiež preč. Teším sa, keď prídem domov a každý uvidí, dokonca, aj keď nič nepoviem, uvidia veľkú zmenu. Bolo by to nemožné skryť to. Zhodil som 15 kg. Moje celkové zdravie a to, ako sa cítim, je oveľa, oveľa lepšie. Už netúžim po nezdravom jedle, ktoré som si myslela, že ma robí šťastným. Netúžim ani po čokoláde. Veľmi sa teším. Dúfam, že inšpirujem viac ľudí, ktorí sedia na gauči, jedia čipsy a želajú si zmenu. A dúfam, že veria, že ak som to dokázal ja, oni to tiež dokážu. Môj stav sa zmenil dramaticky. Moja kolíka je v štádiu liečenia. Bola to skutočne dlhá cesta. Zabralo mi to 20 dní, kým som sa začal cítiť lepšie, ale teraz vidím svetlo a verím, že pre mňa špeciálne bol zlomovým bodom kapustový džús. For me specifically, the cabbage juice, it really has made a world of difference. You know, I guess the Myslím, že posolstvo pre všetkých je, že ak sa chcete skutočne cítiť lepšie, kontrolovať svoje zdravie, urobte všetko preto. Dokonca aj keď sa chcete vzdať, nevzdávajte to. Píte juicy a budete v poriadku. A ak to urobíte, budete môcť byť znovu zdraví a žiť. Za 28 dní som schudla takmer 8 kg. Môj cholesterol sa znížil zo 6,7 na 5,9. Moje alergie sa zlepšili a moja astma. Keď som prvýkrát začala bežať, prvé 4 minúty boleli a teraz bežím 30 minút s tým, že sa zvýšila aj moja rýchlosť. A tiež som zvládla 10 km chôdzu. Takže sú to vynikajúce výsledky. Mám viac energie a som veľmi motivovaná. Krače a bolesti brucha sú preč. Nepotrebovala som vôbec injekciu, odkedy som tu. Pokiaľ ide o množstva liekov, ktoré som brala predtým a ktoré mi dal doktor do zásoby, som teraz bez akýchkoľvek liekov. Takže vôbec nemusím byť závislá na liekoch, ako som si myslela. Dokonca aj doktor si to myslel. Je to úžasná skúsenosť a zmenilo mi to 100% život. I definitely feel better for this experience. This has just been life-changing. 100%. Zbavil som sa všetkých mojich liekov kvôli niektorým z nich som mal hypoglykémiu a teraz ju vôbec nemám. Netrasiem sa viac, nemám dloby, záchvaty, proste nič. Zmenilo mi to život, je to úžasné. Môžete si spraviť iba láskavosť, ak to skúsite. Je to najlepšie jedlo, aké môžete svojmu telu ponúknuť. A najrýchlejšia cesta, ako vyzdravieť s určitosťou. Je to fantastická skúsenosť a skvelá príležitosť k novým vedomostiam a verím v to, že je to cesta, ako si udržať dlhodobé zdravie. Budem mať 67, ale vôbec sa na to necítim. Bol som veľmi šťastný. Hneď ráno som šiel skočiť na váhu a schudol som 17 kg, čo je skvelé. Prišiel som sem ako diabetik a odchádzam bez akéhokoľvek náznaku cukrovky. Tá mašinka na dýchanie, zahodil som ju, lebo pre mňa vôbec nebola dobrá. A ak by som sa nezmenil, asi by som tu už dlho nebol. Pravdepodobne by som mal tak rok, 2. A bol by som mŕtvý a to by už bolo príliš pozde na takéto odšťavovanie. Toto je džús. Je to skutočný džús.
Výsledky sú fenomenálne. Je tu koniec 28-dňového experimentu, ale dúfam, že to nie je koniec pre nich. Že je to iba začiatok dlhej životnej zmeny. Čo je viac dôležité, dúfam, že zozbierali vedomosti, ktoré sa tu naučili a že skutočne zoberú svoje zdravie do vlastných rúk. A od tohto momentu je ich zdravie skutočne iba v ich rukách. Dosiahnuť taký veľký pokrok v takom krátkom čase, skutočne chcem pokračovať, keď prídem domov. Cítim sa úžasne. Cítim sa 100% lepšie a plný energie. Cítim, že sa to postupne zlepšuje a všetky tieto skvelé výsledky mi dávajú silu pokračovať. Úprimne sa cítim konečne 100%. Necítila som sa takto posledných 25 rokov a je to úžasné. Teším sa na to, ako budem zdravo žiť, keď prídem domov a ako budem udržiavať svoje zdravie. Môj názor na lieky sa veľmi zmenil. Viem, že môžem byť mesiac bez liekov a je to začiatok niečoho nádherného. Teším sa. Môj zdravotný stav sa zlepšil. Zdravie a šťastie sú hlavné symptómy, ktorými teraz trpím. A to je pre mňa úžasné. Poznám svoju cestu. Nie sú tam žiadne ak, alebo je to fakt srdce na ruku, že toto mi zmenilo môj život. Život po 28 dňoch. Je to fantastické, som na štarte najväčšieho polmaratónu na svete. V júni som nemohol prejsť 300 metrov a teraz v septembri idem odbehnúť 48 kilometrov. Roger je stále bez liekov. Jeho lupienka sa zlepšila tak, že už viac nie je pod dohľadom lekárov. Nepotrebuje už ani pumpu na dýchanie. Môže spávať v objati svojej ženy po prvýkrát za posledné 3 roky. A polmaratón? Odbehol ho celý. Betsy pokračuje v odšťavovaní a žije zdravý, aktívny život. Zredukovala lieky a pracuje na tom, aby ich úplne odstránila. Všetky knihy, ktoré som doteraz prečítala, všetku tú literatúru za posledných 10 rokov, ktorú som prečítala a skúsila a myslela som si, toto bude určite ono. Ale nebolo. Odšťavovanie je to práve pre mňa. Odšťavovanie zmenilo Erikinu sebadôveru. Je viac aktívna a miluje chodiť von so svojimi deťmi. Pokračuje v chudnutí a je presvedčená, že odšťavovanie je oveľa lepšia alternatíva ako operácia žalúdka. Sara sa vrátila domov do Írska bez toho, že by potrebovala lieky. Doktor bol dosť šokovaný, že som nebola na liekoch a povedal, že sa moja Crohnová choroba nebude dať nikdy vyliečiť. Zostala som ako obarená. A potom pokračoval a povedal, inak nemáš už žiadne znaky Crohnovej choroby. Vrátiť sa znovu k jedlu bola výzva, ale odšťavovanie pomohlo Sarah viac kontrolovať jej život. Odkedy sa Estelle vrátila do Paríža, pretekala v 6-kilometrovom a 10-kilometrovom behu bez toho, že by jej v tom bránila astma. Žije viac aktívny život a pije zázvorové šoty každé ráno, ktoré jej pomáhajú udržať alergiu pod kontrolou. Louis pokračuje v snahe stať sa hercom, má viac energie a motivácie. Vďaka odšťavovaniu a zdravému jedlu naďalej chudne. Jeho odkaz nájdete na Facebooku, kde píše aj o tom, ako chodí do fitka. Johnova váha klesla zo 124 kg na 94. Odkedy som sa prihlásil do Super Juice Me experimentu, nemám už žiadne bolesti alebo problémy. Kapustový džús sa stal skutočným zázrakom pre mňa. Keď sa vrátil domov, narodil sa Johnovi a jeho žene Casey syn Nikola. Tak a teraz je to smiešný podivný príbeh. Keď sme mali interview na konci nášho pobytu, Jason sa ma opýtal, čo sa chystám robiť. Nemohol som myslieť na nič iné, iba že tu chcem fakt zostať.
Teraz to začalo, takže by som v tom rád pokračoval. Ako už viete, prišiel som sem s 2 kuframi, jeden plný liekov a druhý s oblečením. Predtým som povedal, že beriem 42 liekov denne, ale keď som ich potom spočítal, bolo ich 52. A Jason odo mňa chcel, aby som šiel domov iba s jedným kufrom a to bolo s oblečením. A bohužiaľ, stále mám 2 kufre, jeden s mojim oblečením a druhý mám tu pri sebe. A tu sú moje lieky. Takže áno. Mám 2 tabletky na deň momentálne a strátil som 50 tabletiek niekde. A cítim sa fantasticky. Takže je to tu. Nie je to iba o týchto 8 ľuďoch. Ľudia na celom svete zveľaďujú ich zdravie. Príď a zapoj sa do juiceovej revolúcie. My name is Carrie Kennedy and I have been super juiced. My name is Brendan and I've been super juiced. Hi, I'm Dominique and I've been super juiced. Hi, my name's Julie Duggan and I've been super juiced. My name is Lisa Ambrose and I'm from Detroit, Michigan, and I've been super juiced. Juicing brings you so much energy. Juicing has literally transformed my life. I'm 49 years of age and I feel better than I did in my 30s. I'm 80 years old and I feel absolutely great. I felt so incredible on that program that it was a catalyst for me. I just couldn't stop juicing. I've been juicing for 3 months and I've already lost 32 pounds. That's 22 stone. And it's not that long ago. It's only 14 weeks ago. I've lost 30 kilograms in all. A year ago, I was over 4 stone heavier, very unhealthy, and I feel like a new person today. I've lost over 60 pounds, and what's more important for me personally is I have kept it off. Since I started juicing, I've managed to lose 7.5 stone. So far I've lost 91 pounds. I feel absolutely fantastic. That's me and the jeans that I used to live in, slightly bigger than I am now. I've lost a load of weight, I've come off a lot of medication and got more energy and more clarity. I have lost more than 120 pounds, but more than that, more importantly for me, is that I have cured myself from an incurable disease, from polycystic ovaries. Juicing's had a massive impact on my life. It's helped me with more energy. I can think clearer, I can see clearer. My so-called ADHD isn't as bad. I no longer have diabetes, no medication, normal blood sugar, and I feel amazing. Since discovering juicing, I've managed to lose 6.5 stone and overcome my epilepsy, asthma, IBS and eczema. 5 years ago I was diagnosed with an aggressive form of breast cancer. So I turned to juicing and overall I feel absolutely healthier than I've ever felt in my life. After a year of being on medication, having an operation and constant to and fro from doctors and hospitals, I am no longer on my medication. I feel so much healthier in myself and the symptoms have pretty much stopped. It's completely changed my life and I would recommend everybody to give it a go. I only have 1 kidney and I've always struggled with the amount of fluids that I have to have in a day. Juicing completely solves this problem. I was very, very overweight. My blood pressure was high and I seriously don't know how I'm still alive. But juicing really did change my life in a real positive way. I tried to get rid of psoriasis using whatever the medical industry prescribed me. By December, I'd cleared the condition by 90%. I've managed to get rid of a load of illnesses like eczema, asthma and frequent chest infections. Even better, my chronic childhood asthma that has plagued me my entire adult life has completely vanished. These things here that I used to call my lifeline and puff on them like 3 or 4 times a day, I no longer need them. So long, meds, and hello, juice. I've been juicing for 8 years since my diagnosis for breast cancer. And hand on heart, I can honestly say I have never felt so amazing, healthy, looked as healthy as I do. I started juicing a 1.5 years ago, and I found it to be amazing. I've got a chronic anemia, which is called thalassemia minor, and I'm also an athlete. The juice has helped tremendously to give me the energy that I was lacking. I've gone from someone who was getting old before their time to someone that feels so young again and so excited about, what's coming in the rest of my life. I'm getting my old self back, and that's what it's all about. I'm just about to have my double ginger shot, so cheers. Go out and get your juicer. Go out and get some fresh fruits and some fresh vegetables. Do it because nothing could be simpler in taking back your life and
taking back your own health. And I promise you, if I can do it, you can do it. You can do it. I'm so thankful and blessed to be a part of this program. And I would just encourage everyone to go out and get a juicer and get some fresh fruits and vegetables and get to juicing. If you want to make the rest of your life the best of your life, choose juice. Do yourselves a favour and be super juiced. Cheers.